duchovke. Sú tri rany povinné. Za každý zásah do čierneho kruhu je 0 presného času. Za každý zásah do bieleho je 30 sekúnd. Môže vám to otecko mamička alebo kto držať. Kategória 5. a 6. to znamená chlapci 11-15 ročné a dievčatá 11-15 ročné. Tu zameriavate si sami a strieľate si sami. Čo sa týka už potom dorastencov, tak tam už si sami nabíjajú. Ten jeden, čo je aj tá dorastenka, si sám nabije, sám zamierí. Prvé 4 kategórie majú vzdialenosť 3 metre, sú tam 3 pokusy. Pokiaľ hodíte do toho kruhu o priemeru 2 metre, prvý trafíte, nehádžete ďalej. Keď to zoberete tak dokopy, tak pokiaľ všetko absolvujete bez stresného času, tak to môže byť čas okolo 1 minúty. Pokiaľ ovšem na streľbe netrafíte ani do bieleho, tak tam môžete získať 3 trestné minúty. Každému jednému budem merať čas a samozrejme, tady po nej streľba sa nechodí, pani Guľašová. Pozor. Poď. Tuto pozrieš sa? Vy mu zamierte. Vy mu zamierte, ale rukom, potiahne, hej? No. Toto je odlišiť, hej? Odlišiť. Potiahne tu ho. Pomôžem ti troška, no drž, chyť. Raz, dva, tri. Dobre. Ešte dve. On bol zosobý, tak. Jaj. Perfektne, ešte jednu a idem rýchlo ku granátom, poď. A poď, utekáme tam, rýchle nožky, poď. A zrýchli, poď. Rýchlo, dobre, poď. A skús, a hoď poriadne. 3, 4, 3, odspoň, hoď. Tu ho. Ďalej ho kúsok. A ešte raz, skús, poriadne. A tu ho dohora. Hore. Dobre, nevadí, poď, utekaj. Chceš chytiť nož? Výborne, pozri sa parádne. Súpíš, tak. A rýchlo do teba, poď. Rýchlo, Výborne. Robo, ti povie tedy, áno? No, môžeš, Niky. No. Dobre. A ešte jednu šupneme. Ešte mami. Áno. Mama, starka sa viac bála ako ty. Poistku. Počkaj. Robo ti povie. Môžeš, Niky. Dobre. A poď, rýchlo ideme utekať ďalej. Poď a ideme hádzať granát, rýchlo. Ešte kúsok ďalej, ďalší. No, a ďalší. Ešte ďalší. No. Ešte jeden, ešte raz. Daj to, musí byť tam. No poď. A utekaj. A pekne do každej. No. Nožička jedna, tak, druhá. Tak. Ešte. Tak. A rýchlo. Super, do teba. A pomer rýchlo. Utekaj rýchlo. Dobre, poď. Ale tu mu asi pomôž. A teraz každú nôžku. Daj ruku. No a ideš. Jedna. Druhú. Tretiu. Dobre. On to previezol. Nechcem stať na mne.
Alebo si lahni. Lahni si, to máš lepšie. Lepšie opre. Tak. Žijeme. Krásne. To dal peknú, to dal 9. To si tam zrýdil. Ja sa vyznám. A ty sa vyznáš také malé. Čo je to? Ja sa vyznám toto. Granát. Ja aj taký nahodený. Čo ako kameň. No že na tejto ručke máš väčšiu pák. Hej, čiže ten kol distíš tu na spodku, ale tým, že má drevenú rúšku, hej, vybuchuje iba táto ruka na čas, tak ho dokážeš do väčšej vzdialenosti zjaviť. Do väčšej. Chlapci, ja mám bicykel! To je moje! Kuličky na konci. Ktoré? Je to mapuličku? To je na tých vodákov ukončenie rozhodu, že ho vytiahne. A keď ho vytiahne, pozdraviť išu mapuličku. Keď ho vytiahne, keď si pozriete takto. Rádio stanica Strelivo ako protipancierové tam je pre šoféra proste všetko. No, to je moje. Dolory, ja vždy tam. Ale presta. Ja som mu tam bol. Ja som mu tam bol. Poďme.
To som chcel ja. Všetci chceli. A nevieš toho na čo? Elektrínu a potom volal. Drepy na nohy a toto na plesia a na ruku. A zvládzam, že to je dobre. Uži. Teda. Takže. Aj keď síce oslavujeme SMP 29. augusta, ale i partizáni a tá armáda slovenská bojovali aj ďaleko neskôr, takže preto si to pripomína aj v tomto období. Ideme od chlapcov najmladších, to znamená 7-ročných a mladších. Tu súťažili štyria. V treťom mieste čas výsledný 7:20. Macík Dominik Bratislava. Samozrejme potom všetci ocenení medailisti odfotíme tu do všetci. Dobre. Medailu. Tretie miesto. Druhé miesto. Výsledný čas 4:07. Murány Nikolás Žarnovica. A víťazom v tejto kategórii chlapci najmladší, to znamená 7-ročný a mladší, sa stáva Malkovič Martin Žarnovica. Matkovič Martin Žarnovica. Takže to je. A my tak píme fotky veľmi neberú, tak potom všetky spolu. Kategória dievčatá najmladší, to znamená 7-ročné a mladšie, súťažilo spolu. Zapísaných bolo 8, súťažilo 7. Bronzová medaila, teda tretie miesto, výsledný čas 3:41. Tapferová Dorotka, Žarnovická Huta. Dobre, nebereš. Zastúpení. Druhé miesto, čas 3:10 výsledný. Budinská Hanga, Nová Baňa. Pačička. A víťazkou v tejto kategórii sa s výsledným časom 1:52 stáva Budinská Zuzka, Nová Baňa. Koľko má studené ruky? Dobre. Kategória 10-ročný, súťažilo spolu 8. Tretie miesto a bronzovú medailu s výsledným časom 2:36. Jan Majer Žarnovica. Druhé miesto, výsledný čas 2:24. Tapfer Adam, Žarnovická Huta.
A víťazom v tejto kategórie sa výsledným časom 2 minúty 17 stáva Tyler Tomáš, Žarnovická Huta, alebo Hamre? Nie nahoru Horné Hamre? Huta. Ona, pokiaľ si pamätám, Horné Hamre, či Hamre? To je prvý, ideme aj na prvý. Máme tu kategóriu, dievčatá mladšie, 80-ročné, tu medalistky. Tretie miesto, výsledný čas 1.58, Sabáneková Barborka, Žarnovická Huta. Druhé miesto, výsledný čas 1.55, Budinská Katka Nová Baňa. A víťazkou v tejto kategórii, výsledným časom 1.30, sa stáva Dudová Hanka, Žarnovická Huta. Zastúpení preberá Romanka. Na druhom mieste výsledným časom 4.30 skončil Záhorec Matúš, Žarnovická Huta. A víťazom s časom 3.51 sa stal aj minuloročný víťaz, sa nemýlim, Adam Beňo, Žarnovica. Na druhom súťažili až zase len dve. V druhom mieste výsledným časom 2.20 skončila Viktória Kradmillerová Rudno nad Hronom. Výťazkou časom 1.21 sa stala Štefovičová Romana Žarnovická Huta. Súťažil len jeden a stal sa víťazom. Dobre, odbavíme. Takisto v kategórii dorastenky, kadetky juniory, to znamená 16 až 20 ročné, súťažila jedna a zvíťazila časom, výsledným časom 1.29, Lucia Gáfriková, Rudno nad Hronom. Tomi, dívajte sa tam. Organický. Poď, štep. Ideš. Ale veď pridaj, netrácaj! Je v čiernom, to je dôležité. Čakaj. Dobre. Dva dní pre smrťov, či tri. To je v pohode. Zajta. Ešte je to!
A tuto spomali, úplne spomali, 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 úplne krokom, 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 krokom. A dobre. Ale tu to skočí na miesto.